tomto videu si budem rozbalovať držiak na monitor a stôl značky Endorphy. Veľmi jednoduchá kartonová krabica, ktorá je veľmi dobre recyklovateľná, ponúka základné informácie a základný pohľad, čo obsahuje toto balenie. Atlas Single Onyx White bielom prevedením stojan alebo držiak na stôl ponúka veľmi zaujímavú vec, a to fixkovú časť. Zo začiatku som si myslel, že táto časť je dokreslená, dopísaná obchodníkom alebo teda predajcom. Nie, je to taká maličká dizajnová časť tejto obyčajnej jednoduchej krabici, kde sú ešte aj základné informácie alebo základný pohľad na to, čo by sme mali vedieť o tomto stojane pri kúpe, keď to budeme sťahovať z regálu, dajme tomu. Na zadnej strane máme takisto takú šípku a podškrtnuté Onyx White. Šípka nám síce ukazuje len QR kód, ale sú tu aj parametre, ktoré definujú šírku, výšku, maximálnu hmotnosť a samozrejme rozsah vesa, čo je 75 až 100 mm. Keďže táto kartonová krabica neponúka žiadnu pečať, je to jednoduché otvoriť uško do hora a krabicu do dola, ale je tu zaujímavá vec a to je fixkou napísaný nápis. Takže jednoduchá kartonová krabica, čo je bez dizajnu, dostala taký dizajnový prvok a to sú fixky. Oživilo to? Oživilo to. A vnútri sú samozrejme už viditeľné komponenty ako manuál a príslušenstvo. Prvé, čo si vyberieme z balenia, sú inštalačné komponenty. Nájdeme tu také veci ako skrutky, inštalačné podložky, imbus kľúč a takúto klipsňu na uchytenie káblov, aby sme teda vyvedeli presne tie káble pozdĺž tejto celokovovej tyči alebo držiaka alebo stojana. To je klipsňa. Bielý celokovový stojan má na sebe aj logo, ktoré trochu pripomína najnovšiu hru Test Drive. Inštalačné komponenty, VESA, adapter s plastovou časťou aj samozrejme s kovovou. V balení bol tento veľmi jednoduchý návod, inštrukcie, ako postupovať a ako nainštalovať tento držiak na stôl a teda kam čo zaskrutkovať a ako postupovať. To je celé. Takže toto bolo celé balenie tohto bieleho celokovového držiaka na stôl a monitor.